na nebo čakajúc, kráľovná svätý, chcem s tebou stále žiť, denne za tebou ísť, keď na teba myslím, hneď zahalí ma pláž lásky nesmiernej, čo pre mňa v srdci máš. Celý som tvoj, Mária, celý som tvoj, so všetkým, čo mám, Matka, celý som tvoj. Celý som tvoj, Mária, celý som tvoj, so všetkým, čo mám, Matka, celý som tvoj. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Príď, Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty. Príď, Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty. Príď, Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty. 30. deň, sedembolestná Panna Mária. V Lukášovom evanjeliu čítame: Ježišov otec a matka divili sa tomu, čo sa o ňom hovorilo. Simeón ich požehnal a Márii jeho matke povedal: On je ustanovený na pád a na povstanie pre mnohých v Izraeli a na znamenie, ktorému budú odporovať. A tvoju vlastnú dušu prenikne meč, aby vyšlo najavo zmýšľanie mnohých srdc. Simeonovo proroctvo sa netýka iba umúčenia jej syna Ježiša Krista, ale aj jeho misijného diela, ktoré rozprúdi rozdelenie izraelského ľudu, a teda bolestný zármutok v Máriinom srdci. Mária je vo svojej bolesti vzorom vytrvalosti evanjeliovej náuky a zdieľaním Kristovho utrpenia prostredníctvom svojej trpezlivosti. Robila to po celý svoj život a predovšetkým na Kalvárii. Tam sa stáva prototypom a vzorom pre všetkých kresťanov. Pretože bola tak úzko spojená s Kristovou smrťou, je spojená potom aj s jeho zmrtvých vstaním. Mária nás predchádza a pomáha nám nasledovať Krista na našej ceste viery. A Duch Svätý nás vedie k tomu, aby sme sa s ňou nebáli podeliť o toto veľké dobrodružstvo. Posolstvo kráľovnej pokoja. Drahé deti, znovu vás pozývam k viere. Moje materinské srdce túži potom, aby vaše srdce bolo otvorené, aby mu mohlo povedať ver. Deti moje, viera je to jediné, čo vám v životných skúškach dá sil. Ona vám obnoví dušu a otvorí cesty nádeje. Ja som s vami. Zhromažďujem vás okolo seba, pretože vám chcem pomôcť, aby ste vy mohli pomáhať svojim blížnym v odkrývaní viery, jedinej životnej radosti a šťastia. Ďakujem vám. Matka sedembolestná, volíme si ťa dnes za svoju matku a kráľovnu. Všetko, čím sme, čo máme a čo konáme, vkladáme do tvojich rúk a zverujeme pod tvoju ochranu. V úplnej poddanosti a láske sa skrze tvoje nepoškvrnené srdce, sedembolestná matka, zasvecujeme Ježišovi Kristovi, seba osobne, svoje rodiny, spoločenstva
i celú spoločnosť, náš národ, naše Slovensko, na všetkých úrovniach jeho jestvovania, jeho prítomnosť i budúcnosť. Prosíme ťa, veď nás cestou lásky plného prijímania každodenných ťažkostí, aby sme mali účasť na moci víťazného kríža Tvojho božského Syna. On svojím zmrtvých staním ukazuje, že vernosť vôli nebeského Otca nás otvára pre jeho všemohúcu lásku, ktorá premáha zlo a utrpenie a vedie k víťazstvu lásky, života a radosti, včasnosti i vo večnosti. Blahoslavená Panna Mária, Matka Bolestná, Ty Matka Milosti, Ty Nádej Sveta, Ty Patronka Naša, vypočuj nás, svoje deti, ktoré volajú k Tebe. Amen. Dnes prosme Máriu, aby nám pomohla odovzdať sa do Božích rúk v skúške, ktorú prežívame dnes. Prosme jej za tých, ktorí stratili vieru. Pán s vami. Na príhovor sedembolestnej Panny Márie nech vás žehná a ochraňuje všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Zostávajte v pokoji. Bohu vďaka. Tvoj pohľad materský zaháňa všetok strach. V ňom bolesť prijať viem, aj radosť zo slasti. Ak čisté sväté sú, tak nemáš ich za prach, no zdieľaš ich so mnou, veď všetkým bohatstvím celý som tvoj, Mária, celý som tvoj, so všetkým, čo mám, Matka, celý som tvoj, celý som tvoj, Mária, celý som tvoj. Všetkým, čo mám, Matka, celý som tvoj, celý som tvoj, Mária, celý som tvoj, so všetkým, čo mám, Matka, celý som tvoj.